Želám vám opäť príjemný deň. Stretávame sa pri relácii osobností Východoslovenskej televízie. A dnešným našim hosťom bude špeciálny hosť. Je to pani Miriam Lexman. Dobrý deň. Dobrý deň, pani Miriam Lexman. Vy ste riaditeľkou Európskej kancelárie Medzinárodného republikánskeho inštitútu v Bruseli. Je to naozaj veľmi zaujímavý názov. Čo všetko ešte robíte? Aké tam vlastne máte funkcie ešte? No, tento inštitút sa venuje hlavne podpore demokracie vo svete a slobody človeka ako takého. Skôr sa venujeme tým politickým slobodám. A máme kancelárie v 80 krajinách sveta. Ja vediem tú európsku pobočku. Mám na starosti programy v niektorých krajinách EÚ, väčšinou v tých nových členských štátoch a v susedných krajinách Západného Balkánu a Východného partnerstva, ale nie všetky programy. Vy sa venujete aj veľmi zaujímavej téme, a to je dezinformácia. A táto téma naozaj ma veľmi zaujala, pretože v dnešnej dobe, kedy médiá ovládajú svet spolu so sociálnymi sieťami, sa rozmáha veľmi taký zvláštny fenomén, kde naozaj tých dezinformácií máme strašne veľa. Čím vás práve táto téma oslovila a vlastne čo všetko my vieme robiť s tým? Táto téma je v podstate veľmi blízko spojená s tou témou našej organizácie, s tým, že sa venujeme podpore demokracie. Sme si uvedomili, že práve tieto dezinformácie sú do určitej miery takým rizikom demokratického sveta, rizikom toho, lebo ovplyvňujú, ako ľudia rozmýšľajú, ako sa politicky angažujú, ako volia, alebo teda nevolia. A práve preto sa náš inštitút začal venovať tejto problematike. Vyvinuli sme aj nejaké nástroje na monitorovanie médií v niektorých krajinách. Skúmame tieto monitoringy, aby sme sa dopátrali tomu, že čo je vlastne koreň tohto problému. Tie dezinformácie je dnes veľmi ťažké rozlíšiť. Častokrát prichádzajú informácie aj rôzno, až poplašného charakteru, by som povedala. Je vôbec možné, aby sa bežný človek v tomto smere nejak zorientoval? Je to veľmi ťažké. A aj ten spôsob, akým sú ľudia dezinformovaní, sa mení. Pred takými 5 rokmi, keď sme sa začali venovať tejto problematike, tak to boli skôr tie faktické dezinformácie, keď ľudia vlastne, ja neviem, sa dozvedeli informáciu o tom, že Európska únia niečo spravila, nebola to pravda, alebo o tom, že čo sa deje v zahraničí a tiež to nemusela byť vždy pravda, alebo to mohla byť polopravda. Ale postupne sa v podstate aj zistilo, že tieto faktografické dezinformácie sa dajú jednoduchým spôsobom ako keby vyvážiť pravdou. Ľudia postupne si našli tú pravdu, postupne pochopili, že tá alebo tá informácia nebola pravdivá. Ale samozrejme je tu aj taký psychologický fenomén, ktorý je zaujímavý, že niekedy si ľudia naozaj pamätajú skôr tú lož ako tú pravdu, hoci aj veria, ktorú sa dozvedia neskôr. Máme bližšie k tej negativite možno ako áno. K pozitívnym veciam. Ale ešte chcem dopovedať to, že momentálne vidíme taký trend, že je skôr taká, by som povedala, sentimentálna manipulácia tých ľudí, že tí ľudia vlastne sú neni manipulovaní faktami, ktoré postupne môžu zistiť, že neboli založené na pravde, ale sú manipulovaní nejakou takou náladou, ktorá je v podstate, ktorá im podsúvaná. Napríklad tým, že Európska únia sa rozpadne, aby bolo lepšie vystúpiť pred tým, ako sa rozpadne. Alebo bude vojna a Slovensko musí byť neutrálne, alebo sa musí na toto pripraviť. Ale nie je to podložené faktami, je to podložené len takými popisom emócií. A tam je ešte ťažšie nejakým spôsobom sa voči tomu brániť. Ale sú nejaké metódy, tak môžem to neskôr povedať. Určite áno. Ja by som povedala, že možno, že práve teraz táto novšia forma, ktorá útočí na emócie, je možno ešte aj nebezpečnejšia ako nejaké tie holé fakty, ktoré boli kedysi. Čiže aj tieto dezinformácie sa rozvíjajú dokonca. Áno, tá taktika, by som povedala, sa zlepšuje, žiaľ. A musí sa aj naša taktika, ako sa voči tomu chrániť, zlepšovať. Tu by som povedala, že možno čo je strašne dôležité, keď si čitateľ prečíta nejaký článok a ten článok vyvoláva v ňom nejaké pocity, aby skúmal, že či tie pocity sú adekvátne tomu, čo v tom článku naozaj bolo. Ano, že, a čo je podložené faktami. Jednoducho, keď ja mám strach, že ja neviem, náš celý kontinent alebo naša krajina, alebo niečo sa veľmi vážne sa ide udiať a nie sú tam fakty, nie sú fakty relevantné k tomu, tej výške toho strachu alebo hĺbke toho strachu, tak v tom prípade asi treba zvážiť, že či taký článok vôbec čítať alebo či brať do úvahy to, čo v tom článku bolo napísané.
Čiže vlastne na základe čoho vznikajú takéto informácie? Prečo vlastne, kde je koreň toho, že niekto tieto dezinformácie v podstate vymyslí a možno si dá aj veľmi veľa námahy, aby nejakú takúto správnu dezinformáciu naformuloval a vypustil? Kde je koreň toho všetkého? Prečo sa to robí? Také hlavné dva korene by som pomenovala. Jeden je možno taký ideologický. Ľudia, ktorí napríklad neveria takému západnému, alebo tej západnej, otvorenej, slobodnej, demokratickej spoločnosti, alebo ju nemajú z nejakého dôvodu radi, to už ja neviem, prečo to sa deje, ale sú takí ľudia, tak tí sa snažia nejakým spôsobom rozvrátiť tú stabilitu toho systému tým, že ľudí postavia negatívne voči slobode, negatívne voči demokracii, negatívne voči to, možno tej západnej kultúre a snažia sa takto destabilizovať tú kultúru. To by som povedala, že sú také tie ideologické dôvody, ale sú hlavne možno, že tých asi viac ekonomické dôvody. Človek nejakým spôsobom, ako keby mal prirodzene takú túžbu po hľadaní niečoho zaujímavého, nepravdivého a túto jeho túžbu využívajú webové stránky, ktoré poskytujú práve takéto dezinformácie. Tí ľudia aj v podstate vedia, že to nie je pravda, ale napriek tomu na tie stránky chodia. A tým, že tieto stránky majú veľkú návštevnosť, zarábajú na tom peniaze, na online reklame. Čiže to je normálny spôsob biznis modelu, ktorý sa v súčasnosti veľmi rozrastá ako huby po daždi. No ja častokrát teda naozaj, keď si ráno čítam nejaké správy, tak si pozriem aj rôzne denníky, ktoré tam sú. A už z tých samotných názvov naozaj častokrát nabehuje husia koža. Neuveríte, čo sa stalo, hej, alebo tomu to nebudete veriť. Čiže naozaj sa kdesi médiá posunuli možno aj v tom, že už aj tie samotné titulky a všetko vlastne svedčí k tomu, že tam bude nejaká tá senzácia a vlastne takto sa potom predávajú tieto veci. Toto je problém, ktorý v podstate spôsobili sociálne siete a žiaľ, ako keby sa dotýka aj tých, by som povedala, takých tých printových mainstreamových médií. Alebo printových médií, alebo teda online médií, ale väčšinou tie printové médiá sú aj online, čiže tie články sú podobné. A je to taký ten fenomén clickbait, sa to hovorí po anglicky, takéto naháňanie vlastne tých lajkov, čo robia v podstate všetky médiá, lebo všetky médiá potrebujú na to, aby tie ich webové stránky priniesli nejaké financie, aby sa mohla cez to predávať reklama, tak potrebujú vlastne tie lajky, to zvyšuje aj kredibilitu, alebo teda rating toho mediálneho domu. Ale práve preto, že ľudia majú väčší sklon hľadať informácie, ktoré sú spôsobom nejaké iné, alebo zvláštne, alebo rozporuplné, tak aj tie veľké mediálne domy niekedy v rámci tých názvov, tých textov sa snažia ako keby apelovať na takúto túžbu ľudí. My sme robili taký prieskum. Na Slovensku okolo 50% ľudí má skúsenosť s tým, že pravidelne, ako nie každý deň, ale minimálne raz do mesiaca navštevuje takéto dezinformačné stránky. A pýtali sme sa, že prečo vlastne, akože čo je ten dôvod. No. A okolo 28% povedalo, že pretože im poskytujú informácie, ktoré v iných médiách nie sú. A oni vedia, že vlastne možno sú často, ako tie informácie nie sú pravdivé, ale napriek tomu, čo zaujíma. A potom je tam aj veľký element toho, že im to prináša ako keby nejaký spôsob zábavy, že im to príde vtipné, že takéto články sa píšu, lenže oni to potom zdieľajú. Vieme, že ľudia dôverujú viac článkom, ktoré zdieľajú ich priatelia, čiže keď na sociálnych sieťach to zdieľajú a ich priatelia to čítajú, alebo aspoň minimálne si prečítajú nadpis, tak možno tiež upadajú do tej dezinformácie, preto lebo sa utvrdzujú v tom, že keby to poslal kamarát, tak by to pravdepodobne malo byť asi správne. Niečo si prečítam na tom denníku, niečo si pozriem na sociálnej sieti a možnokrát tá, jak sa hovorí, že mnohokrát opakovaná lož sa stáva pravdou, alebo sa nám to prípadne podsúva niekde do podvedomia a možno sa presne nám tak mení obraz reality? Áno, ako žiaľ je to tak, že možno niekedy máme pocit, že však ja si to len čítam kvôli tomu, že aby som, neviem, sa nad tým pousmial, alebo aby som si iba urobil obraz o tom, že čo tieto médiá šíria. Ale naozaj, žiaľ, psychologicky sme tak nastavení, že keď niečo veľmi často z niečím prichádzame do styku, tak sa to dostáva do toho podvedomia a potom robíme rozhodnutia na základe toho, čo v tom podvedomí je. A my to vlastne už nevieme ani úplne kontrolovať.
Ako sa teda brániť proti tomu? Čo by bol taký najjednoduchší recept? Spomínali ste vlastne už to, že možno si overiť niektoré tie informácie, čiže teraz hľadať nejaké tie zdroje aj z rôznych možno kníh, možno ale z internetu. A čo ešte nejaké takú fintu nám prezrate, keď sa dá? Keď by nejaká finta bola, ale žiaľ nie je. Je to asi taká naozaj, že tvrdá práca, že my sa musíme ako keby obrniť voči tomu tým, že budeme sa zodpovednejšie správať v rámci svojho alebo v rámci toho, ako pristupujem k informáciám. Čiže tie fakty si overím vo viacerých, z viacerých zdrojov, keď píšu o tom takým istým spôsobom viaceré zdroje, možno aj skúsim protichodné ideologicky, protichodné nejakým spôsobom kultúrne, aby som si to mohol overiť. Tie emócie, tam som už hovorila, že skôr tak akože pristúpa k tomu, že po ovoci ich poznáte, hej, že keď niečo vo mne vyvoláva neustále negatívne emócie alebo nejaký strach, tak pravdepodobne to, tam za tým nebude dobrý zámer, hej, v tých článkoch. Samozrejme, sú udalosti vo svete, ktoré sú vážne a aj negatívne, vzbudzujú, áno, sú negatívne, ale je to iné, keď je to informácia ako, a iné je to, keď ma to vedie k nejakým činom alebo k nejakej nedôvere voči niečomu. Čiže tam treba skúmať, že či naozaj tie informácie, ktoré, ako som hovorila, ktoré v tom texte sú, či sú dostatočné na to, aby to viedlo k tej emocii, ktorú mám, lebo, alebo je tam nejaká tá emocionálna dezinformácia alebo manipulácia. No ja som sa nedávno teda prebehli na Slovensku prezidentské voľby, blížia sa pomaly eurovoľby. A keď som teda som na sociálnych sieťach, samozrejme, a jednoducho stretla som sa s tým, že som bola až zhrozená, koľko ľudí má vysoký stupeň agresivity, keď sa vlastne zapodieva politikou a voľbami ako takými. Čiže cítite aj vy tento trend vlastne stúpajúcej takej negatívnej, ja to nazvem energie, alebo naozaj nejakých týchto vášní, ktoré vlastne sú medzi ľuďmi? Žiaľ, áno. Tie sociálne siete ako keby nejakým spôsobom znásobujú tieto emócie a ja sa... Mne to prípada niekedy také zaujímavé, že možno, že poviem taký jeden príklad. Keď bola tá utečenecká kríza v tom 2015, tak sa ľudia tak delili na tých, ktorí nejakým spôsobom mali pocit, že tak akože treba im pomôcť, treba byť otvorený. Možno, že tam bola škála od toho, že akou formou, do akej miery, čo je pomoc, čo nie je pomoc. Áno, že tam naozaj treba rozlišovať. Ale boli takí, ktorí jednoducho akúkoľvek formu pomoci týmto ľuďom považovali za nehoráznosť, za zlé. Tie emócie naozaj akože boli vyšperkované, by som povedala, až do takých akože krajností na tých sociálnych sieťach. Ale ja som sama zažila, že keď som napísala, že tá organizácia zbiera napríklad, ja neviem, detské topánky, lebo tí ľudia skončia na tých rakúskych hraniciach, nemajú topánky, že treba im tam pomôcť, oni im to tam chodia nosiť. Tak som videla, že tí istí ľudia, ktorí na jednej strane písali vyslovene také hejty na tých sociálnych sieťach, tak na druhej strane, keď už mali pocit, že on môže konkrétne niekomu pomôcť, no tak tú pomoc poskytol. Hej, že ako keby ani nevedeli rozlišovať, že tým svojim hejtom, že čo oni vlastne spôsobujú. Hej, alebo že sa to nedá tak rozlíšiť, že toto je konkrétny človek, ktorému idem pomôcť a to sú tí všetci zlí, o ktorých ja nič neviem. Ale žiaľ, tie sociálne siete tým, že je tam aj taká vysoká miera niekedy anonymity, tak to tých ľudí vedie k takému, by som povedala, že takému bezbrehému, emocionálnemu nejakému sa vylievaniu. A tu by som chcela povedať, že čo podľa mňa strašne dôležité, na čo postupne možno aj čo sa týka regulácie treba nájsť riešenie, je tá anonymita. Lebo sloboda slova nie je garantovaná niekomu neidentifikovateľnému, ale každej ľudskej osobe. Čiže občanovi, ktorý vieme, že to je tento konkrétny človek a tomu treba chrániť jeho slobodu vyjadrovania sa. Ale na tých sociálnych sieťach tam máme ľudí, ktorí majú všelijaké fejkové účty. Jednoducho my nevieme, kto tí ľudia aj sú. A oni vstupujú do tohto priestoru, využívajú ten náš slobodný priestor, ale ho v podstate manipulujú, lebo to sú neni osoby, to je možno, že tá istá osoba, ktorá má 100 účtov a ona vystupuje ako 100 rôznych ľudí. A takýmto spôsobom my nemôžeme garantovať, lebo tie neexistujúce osoby nemôžu mať slobodu slova. To si myslím, že deformuje náš demokratický systém. A ja by som ešte vrala, že dokonca tvrdila, že niekedy si možno aj častokrát mýlime slobodu slova s tým, že to považujeme, že môžem si povedať, čo chcem a nenesiem za to žiaden právny dôsledok.
Myslíte si, že by bolo dobré to postupne možno naozaj nejak upozorňovať na to, že nie je možné len tak si, dajme tomu, napísať nejakú lož, nepravdu, že treba s niekomu tým môžeme vážne poškodiť? Podľa mňa už to, že sa začalo o tých dezinformáciách hovoriť, aj možno, že o tom, by som povedala, že neslušnom správaní na tých sociálnych sieťach, tak môže viesť postupne k tomu, že ľudia si začnú trošku uvedomovať, že oni sa správajú inak, keď niekoho stretnem na ulici. Nikdy by si nedovolili rozprávať také veci priamo niekomu do tváre, ako píšu na tom, na tých sociálnych sieťach. A je zvláštne, že oni si neuvedomujú, že však to je, mňa vnímajú takisto tí ľudia cez tú sociálnu sieť ako naživo, hej, keď sa so mnou stretnú. Čiže možno takú akože zvýšenú formou zodpovednosti za to, ako sa správam, nie len v tom reálnom živote, ale v tom virtuálnom na tých sociálnych sieťach, aby sa ľudia uvedomili, že to je naozaj to isté. Že to sú oni, ktorí sú zodpovední za to, čo tam píšu a akým spôsobom sa správajú. Takže myslím si, že to je aj výchovou, aj tým, že tie sociálne siete ako keby je taká novinka, že ľudia si tak nejak postupne asi na to zvyknú, že sa majú aj tam správať zodpovednejšie, tak ja dúfam, že to postupne k tomu prídeme. Začína to byť naozaj niekedy až ťažko čitateľné tieto veci a všimla som si, že väčšinou sa delia na dva póly ľudia, niektorí, ktorí sú za, niektoré proti a napriek tomu, že treba je to pre nich úplne neznáma osoba, možno vedia iba na niekoľko základných informácií o treba z nejakom človeku, tak napriek tomu sa dokážu aj rodiny roznievať na život a na smrť a rozdeliť to aj priateľov. Čiže naozaj aj tam by sme možno mali zvážiť, že či je nám až toto zapotreby. To určite, lenže tu treba možno upozornenie na to, že svojím spôsobom ten spôsob, ako sú tie sociálne siete nastavené prostredníctvom tých algoritmov, takéto správanie umocňuje. Jednoducho, tie algoritmy sú nastavené tak, aby som ja videl názory, ktoré sú podobné môjmu názoru, lebo to zaručí to, že ja budem dlhšie na tej sociálnej sieti. A vlastne takým tým, by som povedala, že korelačným efektom je to, že vlastne ten človek ako keby hlbšie upadá do svojho presvedčenia, lebo sa nestretá s ľuďmi, ktorí by nejakým spôsobom ako keby vyvracali alebo mu poskytli iný názor alebo taký iné konkurenčný alebo iné informácie. Čiže tí ľudia sa tak postupne ako keby radikalizujú, upadajú do tých sociálnych bublín a vzdialujú sa tie jednotlivé komunity od seba. A toto do veľkej miery, ja si myslím, že ohrozuje našu slobodnú demokratickú spoločnosť, lebo tá demokracia môže fungovať len vtedy, keď tam prebieha dialog. A toto nejakým spôsobom ten dialog jednak zabraňuje mu a na druhej strane ho aj kriví, lebo to nie je dialog medzi ľuďmi, ktorí hľadajú riešenie, ale je to skôr ako keby osočovanie sa medzi rôznymi názorovými skupinami. Čiže toto je... Je to problém, ktorý viac menej vyplýva z toho biznis modelu, ako sú nastavené tie sociálne siete. A teraz je otázka, do akej miery my, prostredníctvom nejakých regulácií, sme schopní tie sociálne siete, ako keby tento efekt poopraviť, alebo že či je naozaj riešenie iba to, aby si to ľudia uvedomili a ako keby zodpovedne vyhľadávali iné názory a snažili sa hľadať to, ako tú istú vec vidia ľudia s iným, ja neviem, z inej východiskovej polohy len. To si myslím, že je veľmi náročné, aby ľudia takto rozmýšľali. Čiže neviem, je to taká momentálne taká veľká dilema, že čo s týmto. Stráca sa možno trošičku aj nejaká tá väčšia tolerancia voči názoru druhého a človek ide až do nejakej agresie, až do boja častokrát však. Presne, no to je ten výsledok, že ten človek upadá ako keby hlbšie a hlbšie do presvedčenia a radikalizuje sa to jeho vlastné presvedčenie, lebo nie je vystavený tým uhlom pohľadu tých iných ľudí, čo nás prirodzene vedie k tomu, že sa snažíme pochopiť toho druhého a možno sa pozrieť na veci trošku z iného uhla pohľadu, aby sme a môžeme si potom tak aj poopraviť náš vlastný názor. Pozrime sa na politiku a na sociálne siete. Vlastne veľmi častokrát je využívaná práve sociálne siete a médiá ako také na ako veľmi dobrý nástroj na spopularizovanie, dajme tomu, niektorých ľudí alebo niektorých strán. Myslíte si, že to bude mať stúpajúcu tendenciu? Určite áno, lebo momentálne tie technológie ako keby zabezpečujú ako keby vytvoriť tie nové politické osoby. Samozrejme, oni musia byť nositeľmi nejakého príbehu, nositeľmi nejakých hodnôt, ale mám pocit, že táto tendencia tiež niektoré veci v našej demokracii ako keby ohrozuje a treba rozmýšľať, že ako nejakým spôsobom ten politický diskurs nastaviť tak, aby tie sociálne siete nedokázali ho zmanipulovať ako v prospech niekoho alebo v prospech niečoho.
Ešte sa možno na záver opýtam, ako treba odventilovať všetky tieto veci, keď prídeme domov, aby sme možno vypustili z hlavy, alebo aby sme trošičku v lepšej nálade boli. Ja si myslím, že my k tomu spejeme, že tie sociálne siete boli taký obrovský boom, všetci mali pocit, že musia 24 hodín tam byť, ale už aj mám viacerých priateľov, ktorí sa odstrihli na nejaký čas z Facebooku alebo na nejaký čas alebo na stálu zatiaľ. A si myslím, že ľudia postupne zistujú, že ich to ako keby negatívne nastavuje a zahlcuje ich to tými informáciami a skôr sa snažia nájsť ten dialog v reálnom živote a podľa mňa ten trend tam pôjde. Ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste prijali pozvanie do nášho štúdia. Ďakujem. Verím, ja, že sa to naozaj podarí to, aby sme sa trošičku od tej virtuality dostali do reality. Ďakujem ešte krásne pani Miriam Lexman za to, že nás navštívila v našom štúdiu. Ďakujem za pozvanie. A ja sa s vami lúčim, teším sa s vami pri ďalšej relácii. Dovidenia, pekný deň. Dovidenia.